Čaute ľudia, ja som Peterko, chcem vám strašne poďakovať za tých 78 odoberateľov, jo? Ďaká vám by som to nedal, aj keď za chvíľu idem do školy, takže musím byť potichšie logicky, ale ja to kašlem. Ja viem, ale no proste ja vám fakt ďakujem. Ja proste, keď som prestal s YouTube, mal som 45 odoberateľov. Som to úplne ignoroval. 45, ble. Úplne som to nechcel, že akože mi to bolo jedno. Akože keď tu zradím 45 ľudí, že to je veľa. No ale ja som si stále neuvedomoval, že aký som si dal cieľ. Jop. Takže ja vám fakt ďakujem za tých 78 odoberateľov. Veľký rešpekt pred vami. A čaute ľudia a vidíme sa u nového videa, lebo za chvíľu idem do školy. Tak, zatiaľ ahoj. Dneska možno vyjde Brawl Stars video. Jo, vyjde, lebo ja sa povedem neučím, ok? Tak, čus.